Takže kakaové keksy v Thajsku, slovenské kakaové. Ak ste v Thajsku a ste závislí na rafinovanom cukre a máte radi kakaové, tak toto chutí presne rovnako. Hovorí to, že čokoládovo lieskový orech, ale je to vyrobené v Thajsku, takže toho lieskového orechu tu moc nemajú určite. Takže tam nič také necítim. Je to zabalené v takýchto menších sáčkoch vo vnútri, asi 3 sú tam, typujem. Sa pozrieť, aha, 3. A keď nevydržíte, keď potrebujete rafinovaný cukor, ja si radšej dám kokosový orech. O mnoho lacnejšie. Tento je veľký kokosový orech, tamten je malý. Veľký kokosový orech. 20 bátov, 50 eurocentov alebo tak. Takže to je závislý, len 90% ľudí, keď nie o mnoho. Kakaové. Chutia presne ako kakaové. No different. I probably don't find this in 7-Eleven. Try some. Nenájdete to asi v nejakom 7-Eleven. Skúste nejaké thajské potraviny. Není to lacné určite, cukrové veci sú tu drahé. Cukor je tu drahší ako u nás, očividne. Napriek tomu, že tu všade rastie cukrová trstina a kosia to tu pravidelne. Cukor je to drahý, neviem aký cukor tam používajú, ale typujem, že rafinovaný. Chutí to presne ako kakaové. Takže, ak nevydržíte, ak vám nestačí mango, kokosové orechy, čerstvý ananás, tak potom kakaové. Ďakujem za pozornosť.